Speváčka a herečka Mirka Partlová sa slovenskému publiku ponovom predstavuje aj ako textárka. Pieseň s názvom Sám je jej spoločným dielom s členom skupiny No Name, klaviristom a producentom Zolim Šalajom. Nie len o tejto emotívnej balade nám porozpráva práve Mirka, ktorú už vítam v našom štúdiu. Pekný deň, ahoj. Pekný deň, ahojte, dobrý deň. Tak prvý mesiac roku 2018 sa nám pomaličky blíži do finále. Si typ človeka, ktorý toto obdobie roku považuje za taký akýsi nový začiatok, nový nádych, alebo sú to len čísla v kalendári, ktoré neriešiš? Ja to nejako neriešim tým, že robím to, čo robím, takže v podstate u nás dátumy nejako nezohrávajú rolu. Sviatok, nesviatok, my pracujeme. Ako kedy, samozrejme. Ale ja mám skôr január tak, že divadlo ešte nezačína, takže ja mám ešte prázdniny. Takže ja som mala moje prvé predstavenie 25. januára až. Takže ja som si dovtedy užívala. A možno nejaké také, nechcem povedať, že predsavzatia, ale nejaké plány, čo si si povedala, že by si chcela tento rok stihnúť, zažiť, zmeniť? No, zmeniť možno ani nie, to je asi skôr o každom jednom, že kto sa ako nastaví. Ale ja som si povedala, ja tento rok budem mať Kristove roky. A povedala som si, neviem prečo, neviem ani na to odpoveď, že by som chcela ísť do Indie. Neviem prečo, naozaj. Jednoducho ma ťaha tá krajina, ťaha ma celá tá kultúra a chcela by som to vidieť, navštíviť tú krajinu. Takže už sa tak pomaličky na to pripravujem, že snáď to tento rok dám. Tak držíme palce, aby to vyšlo. Ale pre teba je toto obdobie výnimočné aj tým, že sa slovenskému publiku poprvýkrát predstavuješ ako autorka textu k svojej pesničke, ktorá sa volá Sám. V akom životnom období vznikol tento text? Tak vzhľadom na text nie je vo veľmi pozitívnom, pieseň nie je veselá. Ale ja si myslím, že tak ako každý človek, a ja som si prešla takým tým sklamaním, láskou a rozchodmi a jedno s druhým. A ja som typ človeka, ktorý filtruje vlastne písaním všetky svoje emócie, že keď mám ja nejaký bôl alebo nejakú zlú náladu, tak v podstate svoje myšlienky napíšem na papier a mám pocit, že už je to na papieri, že je to zo mňa vonku a je mi lepšie. Takže naozaj sú také tie šuflíkové textíky doma a práve takto vznikla tá skladba úplne náhodou, že som sa stretla so Zolim a Zolimu sa páčil vlastne môj hlas, to ako spievam, a spýtal sa ma, či náhodou nemám nejaký slovenský text, lebo že hudbu vie zložiť, ale text nevie napísať. A že vieš, že mám, ale to sú také depresívne celkom, že čo ja viem, že také sú o bolesti, o rozchode a neviem čo. No však pošli mi to a uvidíme. Tak som mu to poslala a práve tento text si vybral, inšpiroval ho a napísal k tomu hudbu. A vlastne tak vznikla pesnička Sám. Bez lásky hľadať skrýš. Sám stratený, vo vnútri zmetený. S láskou už nechceš viac ísť. Pri emotívnej balade ťa vnímame napríklad aj s pesničkou Význanie od Mariky Gombitovej, ale toto je tvoj vlastný text, tvoje vlastné význanie. Cítiš sa inak? Máš iné pocity, keď spievaš túto pesničku, keď je ten text tvoj vlastný? Ono je to zvláštne, lebo vždy som v podstate vystupovala na verejnosti skrytá za nejakú postavu. Vlastne aj na javisku, alebo niekde, že nikdy som to nebola ja, Mirka Partlová na tom na javisku, ale bola to Mirka Partlová ako niekto. A zrazu napísaním tohto textu a vlastne aj prezentovaním týmto celého, takže sa zrazu cítim taká nahá. Lebo aj zraniteľná, ale na druhej strane silná, lebo viem, že som to ja a takto to je, takto som to cítila, takto som to napísala. A paradoxom je to, že veľa ľudí sa s tým stotožňuje, čo si myslím, že je miestami strašidelné, ale na druhej strane je to super v tom, že vlastne človek zistil, že naozaj ľúbil. A v tom je to fajn. A každý si tým prešiel. Aspoň vieme, že nie sme stroje, ale ľudia. Dokáže ľúbiť samotá. Životom len tak ísť, bez lásky hľadať skrýt. Možno si aj ty musela dozrieť do tohto štádia. Zblíži ťa to s tvojimi fanúšikmi, s publikom? Možno cítiš takú nejakú inú chémiu medzi publikom a tebou? Neviem teda, či si túto pesničku už spievala aj takto pred živým publikom. Je už nahrata, je k nej aj videoklip. Pomaličky sa začínajú takéto živé predstavenia, v podstate, kde ju už spievam.
Ale ja si myslím, že kto chce, tak ma pozná takú, aká som a mne sa nechce na nič hrať. Ja si myslím, že ja som úprimný človek a aj so všetkými chybami a je nás toľko na svete, že niekomu sa môžem páčiť a niekomu nie. Evidentne teda ste si sadli so Zolím, zafungovali ste ako umelci spolu veľmi dobre. To znamená, že tá spolupráca nezostane takto jednorazová a budete pokračovať, alebo ešte by ste plní dojmov z pesničky Sám, takže to zatiaľ neriešite. My sa tešíme práve z tejto pesničky, ale dali sme si taký challenge, že skúsime. Zoli napísal, už máme melódiu, takú veselšiu skladbu. A teraz pre mňa prichádza to najťažšie, napísať veselý text. A musím povedať, že je to naozaj ťažké, lebo slovo láska, smútok, bolesť, rozchod, tma sú dosť často používané a ono možno ľahšie sa nejako na to píše text, keď je skôr taký akože emočnejší. No ale napísať veselý text o niečom, o živote, v podstate aj o láske, o hocičom, ale pozitívne. No, tak pre mňa to veľká výzva, takže mám čo robiť, takže možno nejaký letný hit sa začne možno, rysovať. Uvidíme. Veľa ľudí počúva hudbu práve vtedy, keď sme smutní, keď si potrebujeme niečo možno tak v tichosti prežiť. Ty si čo pustíš, keď si smutná? Ja mám rada ticho. Uh-huh. Ja mám rada ticho, ja sa väčšinou pristihnem aj v aute pri tom, že ja milujem šoferovanie a pre mňa je šoferovanie relax. Ale veľakrát sa pristihnem pri tom, že naozaj čumím do blba. A v podstate len idem v tichosti. Že je to pre mňa asi najväčší relax. Miluješ aj šoferovanie v Bratislave? Ale hej, akože je to výzva niekedy samozrejme, ale dá sa na to zvyknúť. Keď to porovnám s ostatnými metropolami vo svete, tak my sme slabý odvar. Takže, a to už som šoferovala či už v Paríži alebo v Ríme a to musím povedať, že je to tiež veľká výzva aj tam šoférovať. Takže Bratislava je v pohode. Určite v rámci svojej práce cestuješ veľa. Aj v rámci Slovenska. Vždy sa sem ráda vraciaš do Bratislavy, považuješ ju za taký svoj domov a povieš si, že je som tu, keď zbadaš hrad, most. Ani nie. Ani nie. Ja rada cestujem a rada utekám. Ja mám rada svet a milujem to cestovanie. Ja ešte možno ani sama neviem, že kde som doma. Ja sa tak ešte hľadám v tomto, ale samozrejme domov je tam, kde sa človek narodil, takže vždy sa rada vrátim do svojich rodných Malaciek, ktoré sú vlastne kúsok od Bratislavy. Ale ja som taký tulák. Ja sa rada motám po svete. Kde si bola naposledy? Pred pár dňami som sa vrátila z Barcelony. Na pár dní som tam vybehla. Tak držeme palce najmä, aby vyšla tá India tento rok. Ďakujeme, že si prišla a nech sa ti samozrejme darí aj v tej pracovnej oblasti. Všetko dobré, maj sa pekne, ahoj. Dovidenia. Hosťom v Metre dnes bola spevačka, herečka a ponovom aj textárka Mirka Partlová. Spoločne sme vám predstavili jej novú emotívnu baladu Sám.